A máme diváčku na telefóne. Dobrý večer. Chcela by som sa opýtať, kde boli monsterovci, keď sa rozdával rozum. Na dovolenke na Cypre, nie? Spokojná. Mora, o tebe sa hovorí, že nikoho nevieš pochváliť, že stále vieš iba kritizovať. Tá ty sa pozri na seba, dobre? Táto čo by som nepochválila? Táto to by mi Marquis de Sade zrušil zmluvu, nie? No, fajn, ale predsa len naozaj nebolo v poslednej dobe niečo, čo by ťa aspoň trošku potešilo. Okrem šiat za 4 000 eur? Dobre. Táto tá herečka tá ma potešila. Tá, čo som ju nemala rada a už ju mám rada. A to ten herec. Tá toho poťažmo bude mať rada. Tá, ale keby sa zmenil, tak by som ho možno mala rada. A toto ja všetkým hovorím. Tá, ak chcete, aby Mora Monsterová na vás zmenila názor, tak sa zmeňte. Tá až na toho Dangla, nie? A to tá Polnišová. Táto čo je? Tá MGR Art Petra Polnišová, ani neviem, jak sa volá. Tá ani sa vyjadrovať nevie, nie? Táto čo si bude uražať? Tá, a ten jej manžel, tá keď ju stretnem, a ten jej manžel, tak nejako. Krúňo, táto čo máš v tých botách? Tá kde? Ale prečo vám to vadí, to SOS? Tá Vilu, my sme monsterovci. My nie sme relácia. My sme manželská dvojica, nie? Tá, Morika má pravdu. Tá, aj to teraz, že vysielame, to len náhoda. My sme išli s Morikou okolo, nie? Ty si tu sedel, sme si sadli, tu bol náhodou 40-členný štáb, no niekto zapol kamery, niekto zapol gombík v televízore, no a tam my vysielame. A možno sa tá náhoda zopakuje aj každý týždeň, ja neviem. Náhoda je blbec, nie? Isté. Ale prečo? Tá, ja ti poviem. My sme mierumilovní. Tá, ja ti poviem. My sa vždy len bránime. My nikdy neútočíme. Chrúňa, mačka, zabij tú mrchu! A táto tá Polnišova. Ten súdka pusty ze Stupavy. Tá Barišňa. Tá vyzerá na 30 a vypadá na 45. Tá ona by chcela byť jak Morika Monsterová. Ale na to nemá peniaze. Tá dobre ma počúvajte, pán Dangl. Tá my pritvrdíme. Tak keď vy neprestanete, my pritvrdíme. A ja poviem niečo, čo bude mať hlavu a petu. Tá Chrúňu, táto čo máš v tých botách? Tá kde? Je tá tu? V slamu, nie? Za koľko euro? Za 20 eur, nie? Tá za 20 eur, Chrúňo. Tá som ti povedala, zober si slamu za 40 eur, nie? Joj, mama. Táto relácia nemá konca. Tá nie? Monsterovci.